Turko a Krtek, tak kde ste sebe boli, jak baroni ste vyoblekaní? Tak čo ste boli na zábave či na svadbe? Tak hýbajte šebe sednúci. No? Sokames, sem vás Ježko Kreťo. To hovoríš, že Tanko má nový videoklip. Tak mi ho skoro pošli, ja si ho pustím. Mercedes, pusti mi videoklip. 20 rokov, 30 rokov. 30 rokov, 30 rokov, 30 rokov, 30 rokov, 30 rokov. Piči volíky, sere, dokud se nezmyslí do piči prav. Najde sere to, to mi rozjebalo. Sme si do piči prav. 30 rokov. 30 rokov, 30 rokov, 30 rokov, 20 rokov, 30 rokov, 30 rokov, 30 rokov, 30 rokov, 20 rokov, 30 rokov, 30 rokov. Chlapci, jak vám ide? Som počul, že ste sa preorientovali, len neviem, či to je po kamo Kerry v rámci biznisu, čo? No nič, keď chcete o tom hovoriť. Mějte se hezky. Přeju ti krásný večer, ať si zdraví až... Majte sa! Budem vás sledovať. Tak ideme za chlapcami, že Miko Band zavolajú. No teraz spievajú na ulici, aby tačo zarobili, bo ten Miko, Martin, robí problémy, že požičovací biznis robí, no. Všetci sa pýtate, kde zmizol Viktor Valík. Pozrel si rozprávku Mrazík, on vtedy začal robiť pičoviny, že vidí nejaké mule alebo démony, tak sme ho boli pozrieť na psychiatrii, kde sa teraz lieči. A naše reholné sestry mu posielajú modlitbu. Proszę. Jan Paweł II, heroizm Jan Paweł II, Ježišiar, Jan Paweł II, Irky, Karakore, Kraki, Kraku. Samozrejme mu prajeme, aby sa vyzdravil a zbavil sa toho demona. Naša rozhádaná dvojka sa uzmierila, podali si ruky, kúpili si autobus a jazdia s rodinami na spoločné dovolenky. Naše motor otevřem a jdem do jeho dveří, tak vystartuj a vlítnem. A máme tu ďalšiu našu Romstar alias Drinokár. Prosím ťa, už nám vysvetli, ako presne vytvoril ten boh v tom lone to božstvo. Rómovia majú fakt tendenciu sa povyšovať a vytvárať si mylné veci v hlavách. Človek, keď sa narodí, je nevinný tvor. Tvorí božstvo. Božstvo ako také, ktoré Boh vytvoril v lone matky. V tichosti, tme a v pokoji. Náš Jožko Kmeťo zistil, že Kotleba je jeho vzdialený príbuzný, tak sa pripojil k ľudovej strane Kotlebovci, aby sme ho pristihli v osade ako špiona. Norbert Himlanský, chcem ti len povedať. Hodně vysoko míříš, hodně vysoko, Keď sme spolu boli na Loli Paradička, pozerám, že si zobral ponaučenie. Kto uvidí Loli Paradičku, musí nosiť Loli kamošle. Hej, Dick, ten hore ukazuje darovací šek. Vy zbierali peniaze, to ukazuje, no, chváli sa. A ten, pozrite sa na ňo, čo on ukazuje. A teraz máš tortičku odo mňa, hej, čajale sa vysajon. Ty buzerantík maličký, tu mi môžeš jazyk dať. Tu ma môžeš vylízať, ten černý zadok. Takže to bolo všetko. Dúfame, že sa vám to aspoň trošku páčilo. Ďakujeme za lajky, za odber, pozdravujeme našich Romstar, používajte Rom Facebook, krásny vstup do nového roku, veľa zdravia, šťastia a hlavne dneska nemyslíte na Kotlebu.